Umeleckého rezbára Ľubomíra Kopčáka z Betlanoviec Levočanom netreba zvlášť predstavovať. Na karpatskom remeselnom trhu ho stretávajú od jeho počiatkov. Ozvláštňuje trhovú atmosféru nielen svojimi výrobkami, ale aj plieskaním bičom a nádhernou hrou na fujare. Za tým, čo nám ukáže počas niekoľkých dní, sú však roky práce, hlboko zakorenená tradícia drevovýroby a drevorezby v jeho rodine a láska k folklóru. Viac prezradil v novej časti Limka rozhovorov. Želám vám príjemné počúvanie. Dnes máme v našom podcaste Limka rozhovory vzácneho hostia, pána Ľubomíra Kopčáka, rezbára a výrobcu fujar a hudobných nástrojov všelijakých. Viac už teda sa dozviete v našom rozhovore. Pekný deň vám prajem. A ja dobrý deň prajem. Ďakujem, že ste prišli z Betlanoviec až k nám, ale ja som sa dočítala, že vy ste sa tam priženil do Betlanoviec. Áno. Vy ste z Hrabušic? Pán Kopčák, ako dlho sa už venujete rezbárstvu a prečo vo vašej rodine je to taká naozaj veľká a hlboká tradícia? Fakt neviem, ale o nás rozprávajú, že to máme v krvi, že sa rodíme s nožíkmi v rukách, lebo u nás každý v rodine dačo vie robiť s drevom, dokáže urobiť s drevom takisto. Môj otec sa venoval tomu, dedo, ale oni viac menej vyrábali potrebné veci pre hospodárstvo, nakoľko gazdovali, tak nerobí umelecké veci, ale potrebné riady a kúza prahom jarma na kravy a vozy, všelijaké tie žochtáre, putiere a také veci. Takže ja som v podstate rezbarčinne sa začal venovať od decka, vždy som si dačo stružlíkal. Ako 12-ročný som mal prvé veci na výstave. No a v podstate vtedy ma to už tak viac nakoplo, vyrezával som všelijaké rôzne obrazy, robil som užitkové veci do kuchyne, nakoľko boli u nás košiare s ovcami, tak bačovia chodili za mnou, vyrábal som im čerpáky, všelijaké tie trepačky pre ich potrebu, no a rôzne formy na oštiepky. A pre poľovnícke tie podložky pod trofeje, s tým som v podstate začínal, hej. Ja som sa dočítala, že vás fascinovali tie fujary a že ste prvú fujaru vyrobili bez toho, aby ste nejakú predtým držali v rukách. Ako je to vôbec možné? Áno, áno. Keď som počul hrať fujaru v rádiu alebo v televízii, tak neskutočné emócie a pocity zvláštne. Vždy som túžil mať svoju vlastnú fujaru, hej, ale nakoľko to vždy boli drahé nástroje, tak už ako 14-ročný som mal drevo vyrezané na fujaru, ale nakoľko som sa dozvedel v televízii, bo nebolo vtedy nejakej extra literatúry okolo toho, ani som to nevedel zohnať. Takže v podstate toto, čo som videl trochu v televízii, v úvode nejaké veci, koľko treba sušiť drevo, takže 4 roky minimálne. No ale ja som v podstate tie 4 roky ani nevydržal, po 3 rokoch som tú fujaru vyrobil. Nakoľko pišťalky som vedel od chlapca robiť, otec nás naučil, robili sme pišťalky z metel, čo mali bambusové ručky. Tak takýmto štýlom tie pišťalky som vedel, no a tú fujaru až potom v podstate som pochopil, že čo, aký je to systém, vlastne, že fujara je predĺžená pišťala. Že je to aj veľká pišťala, ktorá má ten vzduchovod taký pomocný, kvôli tomu, aby sa vedel človek dostať na dierky. Takže takto som vyrobil prvú fujaru, vám presne poviem 18.7.1978. A ešte ju máte? Do dneska, áno, držím si ju, mal som ponuky všelijaké. Nevzdám sa jej, kým budem žiť. To už je taký zberateľský kus. Áno, to sú také srdcovky, že mám niekoľko tých fujar doma takých zvláštnych, takže tie v žiadnom prípade by som nepredal alebo nedal. Na Spiši fujári nemajú tradíciu? Nemajú tradíciu na Spiši. V podstate to remeslo, alebo jak by som povedal, tá fujara sa, čo som sa ja dozvedel, dočítal, niekedy pani si najímali bačov, pastierov, zo stredného Slovenska, tak v podstate tá fujara sa preniesla na ten Spiš. A ešte už je dnes nebohý doktor Olejník, bol etnograf tu pre stredný severný Spiš a mi potom po rokucích povedal, že som bol prvý na východnom Slovensku, čo robím fujary. Alebo medzi prvými som bol. Takže ste doniesli tú tradíciu. Áno. Som ani to zdobenie nejak nevedel, ani nemal som nejaké ponáte, bo hovorím, nebola žiadna literatúra, ako dneska, že máme na internete, všetko sa tam človek dočíta, už je kopu kníh o výrobe fujár, takže dneska je to podstatne jednoduchšie. A učil som sa na vlastných chybách všetko. Koľko ste vyrobili tých fujár? No, ku dnešnému dňu cez 500, isto jakých 520. Písal som si
niekoľko rokov a potom po určitom čase som strátil prehľad, ale tak to asi. A pišťalek, ani netrúfnem si povedať, že koľko. To možno aj dvakrát toľko. To je oveľa viac. A kde všade sú vaše fujári, lebo nie sú iba na Slovensku? No, fujári, viete, ja vždy hovorím, že dobré meno je veľmi ťažko si vybudovať, veľmi ľahko jeho stratiť. Takže furt som sa snažil celkovo každý výrobok urobiť tak, že by som sa nemusel za to hanbiť, aby ma reprezentoval. Takže tým som si získal nejaké to meno a postupom času vzrastol taký záujem, že fujári mám v Japonsku dve, mám v Izraeli fujaru, mám v Norsku, vo Fínsku, v Portugalsku, v Španielsku, v Austrálii, po celej Amerike môžem povedať, po celom Anglicku a tu Európu ani nehovorím, to v každom štáte sú fujári. A majú takíto zberatelia záujem skôr, ako by si to kúpiť pre také zberateľské účely, alebo to aj aktívne nejak využívajú, možno v nejakých zoskupeniach? Kupujú fujári, aktívni folkloristi, alebo ľudia, ktorí chcú tú fujaru, že sa doslova chce učiť na nej. Potom sú ľudia, ktorí kupujú fujári ako darček a potom sú tí nejakí, ale to je veľmi málo tých zberateľov, že zberajú hudobné nástroje, tak si objedná tú fujaru alebo kúpi. Ako dlho trvá výroba, ako vyzerá výroba takej fujary? Za tie roky ja už si pestujem to drevo, takže ten čas nerátam, čo chodím do hory, to drevo ošetrovať niekoľko rokov, kým ho odrežem. 4 roky ho suším, každé drevo má datum, kedy bolo vyrezané a skade. To je tak orientačne pre mňa, aby som vedel, kde je dobre drevo. A rátam čas, keď z povary drevo donesem do dielne a ten čas od začatia vrtania až po samotný koniec ladenia a zdobenia podľa veľkosti fujary tých 100 až 150 hodín, niekedy aj viac. Čiže tá fujara vám doslova rastie v rukách od samozrejme. toho malého stromu? No a v podstate tam sa stroj nedá na to využiť nejako, všetko treba ručne vyrobiť. Akurát ten vrchný štopel, ten hlavný zdroj zvuku, by som povedal, tá hrana, tak toto si tam môžem uľahčiť, že si na tom sústruhu vyrobím. A to zdobenie, čerpáte nejaké inšpirácie z nejakých ľudových námetov? No, zdobenie som začal tradičným takým tým detvianským spôsobom, vypaľovaním kyselinou, dusičnou. A potom na nejaké výstave ten doktor Olejník spomínaný bol etnograf a mi povedal, že prečo sa opíčiš po nejakých detviancoch, žiješ na Spiši, prezentuj náš vzor. Tak ja som v tej dobe, sme nemali mobily, sme nemali fotoaparáty, som si skresľoval ornamenty ručne, z krojoch, z tých starých nabytkov, tie almári, čo boli, alebo tie, čo mali ženy veno, ako nevesty dostávali, tak boli krásne malované, tie truhlice vyrezované, tak som si ručne skresľoval všetky tie ornamenty. Takže dnes mám svoj taký štýl zdobenia, tmavé, morené a vyrezovaný ornament stredný a severný Spiš. Používam jednotlivé prvky, ale vždy v inej skladbe. Že neexistujú dve rovnaké. Používam jednotlivé prvky tú listkovú kvetovú výzdobu, ale hovorím, že vždy v inej skladbe. Tak ono to je vlastne tak, že vy nie ste iba rezbar, vy ste vlastne aj hudobník, trochu aj výtvarník, že je to také, to musí byť všetko naraz. No tak by som povedal, také v jednom všetko. Hej. Musím si vedieť nakresliť, musím mať nejakú predstavivosť, aj ten hudobný sluch potrebujem k tomu. Fujári, pišťali už ladím normálne po elektronickej ladičke. Keď som začínal, tak aká sa vydarila, taká bola, hej, ale prišli požiadavky, že chceli do nejakej skupiny alebo do takého folklórneho spoločenstva, tak doslova požadovali ladenie G, D a C, no tak už vtedy som bol nutený, tak som si za niekoľko tisíc korún v tej dobe kúpil elektronickú ladičku, ktorú do dneska používam. A máte aj nejaké hudobné vzdelanie, alebo ste taký samouk? Hudobné vzdelanie nemám žiadne. No tak Som máte sluch. Samouk a viac menej podľa sluchu. Noty, alebo čo sme sa učili na základnej škole, toto ovládam, hej, a vlastne rokami som sa zdokonal, už viem, čo je C-dur, viem, čo je G-dur a podobné veci. Vo vlastnom záujme som si to dočítal alebo dozvedel, bo mám aj kamarátov, hudobníkov, tak aj s nimi povzájomno také výmene. Takže takým len svojským spôsobom zdokonalujem sa. Aj si o tej svojej 45-ročnej práci vediete nejaké zápisky? No samozrejme, že mám taký, furt poviem, že hlúpy zvyk, všetko si píšem. Počty, koľko som toho vyrobil, čoho som vyrobil, kde som bol. Takže postupom času ani nie kvôli mne, že zatiaľ ešte pamäť mi slúži, ale možno niekedy
mojim deťom ostane pamiatka, že budú vedieť, čo som prežil, kde som bol a tak podobné veci. To sú veľmi hodnotné pamäti. No, ja si myslím, že niekto píše romány a ja si vedie v takúto evidencii. Ako to u vás doma vyzerá, keď všetci vlastne robíte s tým drevom? O čom sa rozprávate? O dreve väčšinou. Väčšinou o robote. O robote, o bežnom živote, o tom, kde čo, kto zažil, kde bol, ako sa mu tam darilo, aké problémy boli. My remeselníci sme taká jedna veľká nezákonná rodina alebo nepísaná rodina a navzájom si odozdávame tie skúsenosti a poznatky z tých akcií a kde bolo, ako bolo, čo bolo. Takže viac menej tak sa aj chránime pred určitými vecmi, lebo sú aj nepríjemné veci pri takých príležitostiach, takže s tým sa vlastne v podstate ja som precestoval Taliansko, Nemecko, Maďarsko, Poľsko celé, od Krosna až po Kuňov. Poliaci knihu vydali, ktoré o mne o Slovakovi píšu. Bol som prijatý v Novým Slonču do cechu umelcov pred niekoľkými rokmi. No a hovorím, precestoval som ku svetu, mám 8 kníh celkovo, ktorí o mne píšu. Ako vonku vnímajú ľudia tú našu kultúru a to, čo im ukazujete, prezentujete? Tak z tých mojej skúsenosti, samozrejme Česko, Poľaci, oni sú, nakoľko sú majstri od dreva, tak dokážu obdivovať aj tú našu prácu. Čo som sa dozvedel priamo v Krakove, jedna pani etnografka mi povedala, že perfektná práca, že Poliaci dokážu krásne veci robiť, ale nedokážu tak perfektne to vyrobiť. Že my máme peknú, čistú, dokonalú prácu. A že oni to, pokiaľ sa mu to predá, tak už potom nepozerá na kvalitu, na kvantitu. V Maďarsku veľmi vďační boli ľudia. V Nemecku už tak poslabšie obdivovali, ale hovorím toto Poľsko, Maďarsko, Česko, na Ukrajine takisto, hej, alebo tie slovenské dediny, Srbsko, v Chorvátsku a toto také. Takže oni tam vlastne tú kultúru v podstate, čo majú v krvi, tí Slovania. Ono je to potom asi aj preto, že Slováci majú precíznejšiu prácu, tým pádom je cenovo niekde inde ako možno samozrejme, poľské výrobky. Samozrejme, že keď ja mám vyššie náklady a nemôžem sa predať za darmo alebo s takým štýlom, že som prerábal. Ja som sa totiž v jednom tiež z článkov o vás dočítala, že je to krásny koníček, ale nedá sa z toho vyžiť. To nie je koníček, to je koň. Celoživotný. No, ja koníčka mám železo, mám doma aj kovačskú vyhňu, dokážem robiť s kovom a celú dielňu stroje, čo mám, som si vlastnoručne vyrobil. Čiže venujete sa aj tomuto? To už keď mám tak, jak sa povie, že cez zuby dreva, tak vtedy sa zamerám na nejakú vec, ktorú si vyrobím, nakoľko som mal aj nejaké úrazy rúk, tak už si potrebujem niečo vylepšiť, odľahčiť od tej práce. Darmo ručná práca je ručná práca, ale z toho dôvodu zdravotného si musím nejak uľahčiť, že si viem vyrobiť tie prípravky nejaké na uľahčenie výroby. Nakoniec žijeme v 21. storočí, tak nemôžeme neustále robiť jak prvotno Pospolitej republiky alebo spoločnosti. No ale vy ste si vyrobili aj stroje na to? Ja som pracoval v jednom podniku pod Tatrami celý život. Nakoľko som na strednú priemyselnú školu umeleckého priemyslu v Bratislave v tej dobe nedostal, skúšky som urobil, ale 70. roky boli iné závady, pre ktoré ma nezobrali tam. Tak nakoniec som sa vyučil v Košiciach za drevomodelára, aj zmaturoval som. Drevmodelár je to vlastne remeslo, kde sa vyrábajú modely z dreva, ale technické veci. Prevodové skrine, ozúbené kolesa, ojnice a všelijaké rôzne veci. Model sa vyrobí jednak jednej na 10 mm presnosti. Sú to technické veci, strojárenské. Potom ten model sa zaformuje do piesku. Ten model sa z toho piesku vyberie a sa odlie do tej dutiny a tak vznikajú stroje, v podstate prevodové skrine, ozúbené kolesa, takéto veci a pre takú orientáciu, aby ste vedeli, o čom rozprávame. A na základe toho ste potom vlastne aj toho technického vzdelania si vedeli vytvoriť tie stroje. Mal som možnosť vidieť v robote tie stroje, tak na základe toho menšom som si to robil, bo nemám veľkú dielňu, mám malú dielňu, tak vždy som si v takej mierke nejakej to robil. No a postupom času som si to doma poskladal, pozváral. Takže všetko mám. Ja mám v podstate len 2 stroje kúpne, ktoré som kúpil za šrotovú cenu a som si ich vlastne ja dal do poriadku.
No tak nebudete kupovať nové, nie? Keď si to všetko viete opraviť a spraviť. A čo vyrábate zo železa? Tiež nejaké umelecké veci? Nie, len pre vlastnú potrebu, keď mi treba nejaké dlato, alebo hovorím ten prípravok nejaký, alebo nejakú súčasť v kombinácii s drevom. Robil som aj sochy, ešte keď som bol mladší a zdravší. Už toľko teraz nevládzem, takže sa ani nepúšťam na takéto veci. Ale v kombinácii s tou mojou prácou, keď som potreboval vyrobiť nejaký záves v takej podobe, z toho staroveku, alebo tak, ako by som to nazval, alebo nejakú súčiastku, hociaku v kombinácii s tými sochami alebo s tým výrobkom, ktoré som robil. A výroba je vlastne jedna vec a prezentácia je ďalšie, pokračovanie toho. Ako vy to vnímate, to prezentovanie napríklad na tých jarmokoch, trhoch aj vonku? Prečo je to dôležité ľuďom ukazovať tú kultúru našich predkov? No tak prečo? Ja vlastne žijem s tou kultúrou od decka, aj celá rodina. Máme radi folklór, máme radi tú starú kultúru tej výroby a chcem to ukázať tým ľuďom, bo niektorí ľudia ani nemajú predstavu, o čo ide, alebo ako sa to vyrába, alebo prečo sa to vyrábalo, alebo na čo sa to vyrábalo. Tak vlastne tam môžem tým ľuďom predviesť, povedať, ukázať čo a ako. Hlavne dnes, keď aj, to, tak poviem nadnesene, ja mám deti a oni si myslia, že vajíčko pochádza z obchodu. Tak možno, že keď vidia tie vaše nástroje a tie veci, tak budú vedieť, že toto používala moja prababka alebo pradedo, že to je asi pre nich dôležité. Samozrejme, však ako som spomínal, ako 12-ročný som mal prvé veci na výstave, potom počas základnej školy, také školské výstavy, okresné výstavy a ako žiak školy v Košiciach som ako 17-ročný vyhral 3-týždňový zájazd do NDR. To bola súťaž Zenit. Zručnosť, elan, napaditosť, iniciatíva, tvorivosť. Tak som v bývalej Československej republike vyhral súťaž na 3-týždňový zájazd do NDR. Aké to bolo, keď ste tam prišli z tohto prostredia? Tak taká novinka, prvýkrát som bol za hranicami a už tam som vnímal tú ich kultúru, ich strávu a všetko, aj také veci si všímam. A keď aj chodím po svete, veľmi rád si dávam tie tradičné jedla ich. Chcem to ochutnať, chcem porovnať, ako u nás, ako tam. Rovnocenná strava, taká podobná. U nás v Poľsku a u nás napríklad, že podobné také kultúra stravovania. A už celkom iná bola v Maďarsku, celkom iná bola v Nemecku, celkom iná bola v Taliansku. Na tú stravu tam nezabudnem. To ste mi raz spomínali, že pomerne často sa tam používajú cestoviny. Cestoviny, áno. Na raňajky 3 sucharíky, 1 kocka masla pre 6, malá káva piccolo a po 3 dňoch som jedol mäso v Taliansku. To my Slováci teda nie sme na to zvyknutí. Na obed kolienka s paradajkou šťavou, na večeru špagety s paradajkou šťavou, vždy dokola. Tak už ste aj boli rád, keď ste potom sa najedli doma. A máme to šťastie v Levoči, že každoročne prichádzate k nám na Karpatský remeselný trh aj na iné podujatia. Čo prinesiete tento rok? Čo nám ukážete v auguste? Tak nerad by som porušil tú tradíciu, bo v podstate od prvého ročníka chodím tu. Neviem, či som raz vynechal. A také moje tradičné veci. Najnovšie vyrábam guľašové varechy, ktoré hrajú. Každému rozprávam, že keď sa podarí guľaš veselú, si môže zahrať, a keď nie, tak smutnú. No a také tie tradičné veci, o ktoré ľudia majú stále záujem. Dobre, tak takto by sme ich mohli aj pozvať na Karpatský remeselný trh od 17. do 19. augusta. Budeme radi, keď prídete. No a ešte možno na záver taká otázka, čo plánujete? Teraz v lete asi máte veľmi veľa práce. Čo budete robiť v zime? Celú zimu budem vyrábať, aby som mal na budúci rok. Takže také tie drobnosti, kuchynské riady a toto, tak počas zimy, a medzi tým nejaké tie objednávky. Minulý roku som mal výstavu v Spišskej Sobote, celý december, január. V Spišskej Sobote som mal výstavu. No a možno, že sa niekto ozve, že budem mať robotu pripraviť na tú výstavu zase. No a celú zimu v podstate. Ja som od rána do večera v dielni. Nakoľko som už na dôchodku, takže... Čiže nejaká dovolenka pri mori? Bola, hej? Viete si aj takto oddychnúť? Hej. Chodíme pravidelne vždy začiatkom júna. Kvôli tomu, že nie je toľko ľudí tam, je kľud a je podstatne lacnejšie. Takže sme boli 17. krát na tom istom mieste v Chorvátsku. No a koľko tam beriete výrobkov? Ako darčekov? No to darčeky. Určite každý dostane. Máme svojich ľudí, ideme do reštaurácie, do pizzerie a už máme tak
každému takú maličkosť beriem tým domácim pravidelne a hovorím, že to je neskutočne taký úprimný národ a vďačný pohostinný. Nemám zlé skúsenosti. Na platku my dostaneme nejaký darček, to už tak vzájomne v podstate. Tak ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli a budeme sa tešiť teda na Karpatský remeselný trh aj na ďalšie podujatia, kde vás budeme môcť vidieť. Dobre, a ja ďakujem za pozvanie. Bolo mi cťou, takže sa možno uvidíme na Karpatských. Dopočúvali ste tretiu časť druhej série Limka rozhovorov. Moje meno je Vladimíra Novotná Čajová a prajem vám ešte príjemný deň.